ťahy maják, než som po cestný púšti. Z útulok bez silných nezvládnem skúšky. Správo na mňa, Čulej, ty si doma vrieskaj, ja na nich nevrieskam. Hej, ty tam mi nerozprávaj! Zbal veci si myslíš, že si doma, tá čo? A pál stade. Dovidenia. Ty si také dačo môžeš dovoliť doma. Ja ako minusista. To je otázka správna. Jak čo a jak to je? Jak myslia mimošenstvania? Viete? Ja neviem. My sme chlapci od priestaní z Bratislavy, my sme chlapci z Petržalky od priestaní. Jebal som ti tvoju krstnú materu, aby si vedela, aby si zdechla do rana, no to tohto pochopu, že koniec, jebal som ti tvoju krstnú mamu. Nie. Povedz ahoj Kamil. Ahoj Kamil. Si fešak. Či fešak. Si playboy. Ty si playboss. A 2013 Ibiza chlapec. A ty si 1001, ty si chlap. Ja cigarety. To ja si zoberám. Nasrac, nedám nič. No, tak jak by nie. Dajte cigarety sem, dávaj. Dajte cigarety, krúci, no, daj mi tie cigarety. Koľko trpazlíkov vystupuje v rozprávke o Snehulienke? Keby si sa ma opýtali, čo som varila, alebo tak... Čo ste varili? Nič. Sa chcela spýtať, v čom budem zajtra variť. No to už je na vás. Ale v čom? Prečo v čom? Lebo tam nie sú hrnce normálne. Sú tam. V tom sa nedá variť. Tak vám poviem, keď moja žena zná na variť, tak dokáže sa aj vy. Dneška, keď je dobrá gazdyňa, aj vo vtákym hrncu na variť. Tak ale áno, ale tie hrnce sú špinavé. A vy ste tu oči opišli. No ale ja som... Neumyť ich? Kajšmeker. Ako? Kajšmeker. Ako? Kajšmeker. Kajšmeker? Feinšmeker. Feinšmeker, to sme hľadali, Beata. Dneska je tu dobre. Je tu dobre, vieš prečo? Nevieš prečo? Lebo barman pod pultom predáva marihuanu, že muzeant. Predáva, prizáva Bohu, aby som tu zdochol. Predáva Marišku, všetci z toho od neho kupujú. Počúvajme. Mladý vodič dovnútra svojho auta strieka desiatky litrov vody a pritom sa spokojne usmieva. Palubná doska, sedačky aj okna znútra. Najskôr dobre napeniť a potom opláchnuť. Hovokaletke, bývalý zápasník, no. OK. Nebol som svetový, ale... Svetovaný. No. A máš aj trúbu? Trúba... Á? Ty kokos, a to čo je toto? To je oni. To je Audi. Ďakujem. Tak ideme spať? Veď idem ďalej piť, ne? Ne, že keď príde syn ku otcovi, alebo tak, vypijem sebe s ním, ale toto... Co spravila, to je hotová katastrofa toto. Ja neznám, oni akšie navštevujú, či sebe noša, neznám banány, alebo dáco, že povej, tu máš banán a všetko v porádku, alebo ja... A teraz povedz, Armani. Armanis.